A nejaké najbizarnejšie miesto, kde si koncertoval? Vo väznici. Yes, ja som sa tak to tešil, že to povieš. Na refrén, v hlave mám pocit masového vraha. Ďalšie bolo celé tie roky. To si nejak vyberal priamo tam playlist? Nie, ale my máme taký univerzálny playlist, ktorý väčšinou hrávame. A to boli do toho playlistu, že nezdržíš sa smiechu, proste. A prísa si vo vážnej situácii, Bekimovo horúce kreslo. Čaute, práve počúvate štáciu Európa 2, Bekimovo horúce kreslo. A dnes si doňho sadol Tomáš Šedivý, a.k.a. Lasky. OK, zdravím všetkých poslucháčov Európy 2 a teba samozrejme obzvlášť. Čau. Som veľmi rád, že si prijal pozvanie. No ja ďakujem, no, tu som ešte nebol. Nebol si tu ešte. Po tomto štúdiu konkrétne som... Ale v Európe 2 si už bol, nie? Či, ale asi hej, ale akože, to si ma pamätá, keď sa to stiahuješ. Áno. Vlastne určite, ale ešte nesedli v tejto budove. Naposledy, keď som to... Áno, viem, to bolo pri hoteli Bratislava. Presne tam. Hej. Tam to bolo lacnejšie, ale nevyzeralo to tak dobre. Tuto je to drahšie, ale vyzerá to pekne. Minule som videl z hotel Bratislava, jak sa v nejakom 60. 70. neviem koľko tom roku robil, a že to bol vtedy najväčší hotel v strednej Európe, s nejakých 900 lôžok. Hotel Bratislava? Hotel Bratislava, no. Fakt? Že obrovský komplex to bol, ale... No, už keď mi pri tom hoteli, tak už som niekedy využil. Aj, hotel Bratislava, áno. Keď som ešte býval u našich a potreboval si večer. Mal som frajku a... Rozumiem, úplne tomu rozumiem. Ja som v hoteli Bratislava napríklad ešte takto nebol. A už asi ani nebudem. Niečo sa tam využije. Podľa mňa hotel Bratislava už asi ako hotelový komplex. A dnes sme tu asi od toho, aby sme hodnotili komplex. My ideme práve všetky hotely teraz. Dneska prejdeme spolu všetky hotely. Všetky hotely bratislavské, ktoré musíme mať všetci, ako bratislavčané musíme mať vynikajúcu skúsenosť so všetkými bratislavskými hotelmi. Presne. Čo máš nové? Nové máme, no, album. Máme jeden kus. Osmý album sme po 6 rokoch nahrali. 6 rokov ste nahrávali album? Áno, to sa tak deje u nás. Vieš, zamestnaní ľudia. Takže je problém vás dať dokopy, alebo tak ste na to leniví, nie? Je to aj, ale je naozaj veľký problém nás dať na jedno miesto dokopy, už len na skúšku sa zízde, normálne, že sú to 6 ľudí. Nehovoriac o tom, že jeden človek býva v Šíde, čo je pri Filakove, tak tento ide raz za čas. A ostatní piati sú zamestnaní ľudia, keďže máme aj primátora v skupine, tak ten úplne veľa času nemá, takže aj deti a jedno s druhým. Takže... A ty si povedal hneď ako na začiatku, že ste zamestnaní, takže vlastne popri hudbe? Nie, hudba je popri zamestnaní. Uh-huh. To naopak. My sme to odjakživa tak mali, že každý mal svoje zamestnanie a spoločný koníček, jak majú, že... To sme to vždy volali, že gynekolog na rybačke. Že to je pekné prirovnanie. tak ide si zahrať proste hudbu a nejakým spôsobom to postupom rokov prerastlo do, povedzme, celkom úspešnej. Tak to nie je celkom. Podľa mňa, kto nepozná páru na Slovensku? No, nájde sa. Myslím si, že každý pozná vaše hity. A ja nezabudnem na to, bolo Vinobranie, neviem, či v Pezinku alebo v Modre. A vy ste tam hrali. Určite na niektorom. No ty kokos. Amen tma. Amen tma, došiel som domov a mal som krvavé hánky. To vieš, že prečo? Neviem. To, lebo ja iba tak... Ty si naskakoval? Nie, ja iba tak vysím z vozíka, už ťahajú ma. Ja, vieš, tak ruky tak si ťahajú pozrieť. Vinobranie, no jasné. No, a bolo to podľa mňa aj na vašom koncerte. Je tam taká Nie, na jednom som skákal. To si... Nemáš také akože jumpovací? Akože taký, to sa tak vieš iba zo strany na stranu prehupovať. OK. Ale asi si ma nevidel v tom hľadisku. Tak, ono vidíš z pódia, vidíš prvých 10-12 radov a hlavne tie hlavy. Ale keď akože si tak níša... No však toto, ja tam väčšinou kúkam na rite a na... Toto, no. Že ja vás nevidím. Ale chodia na vás ľudia, ktorí sú nejaký, majú nejaké postihnutie? My im vždy dávame ZTPčkové lísky. Zlatka darmo? 3-5 eur. Proste také, a preto takže... toľko ľudí chce ochrnúť? No, mám za takéto dobré ceny na paru. Výhody. A vždycky, ja neviem, 10-15 diskov dáme do predaja na každý koncert. Ale s preukazom ZTP nemusí to byť priamo. Jasné, večka, hoci kto je ZTPčka. Takže chodia. Ale blbá je v tých kluboch robiť, asi to sám dobre vieš, to je, že nejaké stavebné oddelenie, to sa asi ani nedá urobiť. Nejaké, vieš, určite, keď je tam milión schodov a takéto. Ale niektoré kluby to majú dobre urobené, niektoré, ale musíme pomôcť do MMCčka tie schody hore, ty voleš, to je, že... Ale vieš, že sú tam ľudia vždy takí nápomocní, ktorí ti pomôžu a odnesú ťa. Tak poďme k tomu albumu.
Na čo sa tam môžu ľudia tešiť? Je tam, no, 10 pesniček, robili sme ho, ale reálne sme ho fakt robili 3 roky, lebo my sme začali 2021 v lete a prvé dve vznikli, jedna z nich pesnička, bola pesnička To okolo nás, ktorá už sa stala v roku 2022 najhranejšou pesničkou v rádiách. No tá predznačila celé takéto to albumové nejaké niečo, že to bude také, už sme starší, pokojnejší, akože toto vyzretejší, či ak sa to hovorí. Ale pri tom nahrávaní boli tiež pekné záležitosti. Keďže sme boli v štúdiu v Banskej Tesňave, kde to bolo, že si bol samostatne iba v štúdiu zavretý a chalanská party. A vy ste tam akože, dajme tomu, že na týždeň v kuse? Áno. To je výhoda oproti ostatným. Teraz Bratislava, keď si v štúdiu, tak chodí, iba dochádzaš, nahráš a odídeš. Toto spíš priamo v štúdiu, večerné session sú, hracie šeliaké. A asi to je lepšie, nie? Takto. Je to zaujímavejšie a podľa výsledku nám sa zdá, že asi lepšie, lebo tam sa vyslovene sústredíš na hudbu. A my už to máme skúsenosť predtým, lebo my chodíme na chalupu, kde vyrábať vlastne tú hudbu. Mm-hmm. Že na týždeň vlastne sa sústredíš vyslovene iba na tú hudbu, že sedíš pri ohni, opekáš si a ideš si zahrať hudbu. Ja neviem, varíš, umývaš riad a ideš si zahrať hudbu. Spíš a ideš si zahrať, ja spím väčšinou. Ja sa iba na nikto idem pozrieť, že čas ste zložili. No, dobre. Takže pri všetkom vlastne. A polovičku z toho stráveného času vlastne stráviš hudbu. V štúdiu je to o to intenzívne, že ty si vyslovene platíš za to, aby si išiel tam nahrať hudbu. Že už to záverečné štádium toho dlhého procesu. Aj sú také momenty, že napadne vás tam priamo na mieste niečo? Tam je, ale prídeš tam veľakrát s materiálom, ktorý chceš použiť, ale už priamo pri nahrávaní sa niečo skombinuješ inak. Ja neviem, že OK, tak toto použijeme. Stalo sa, že aktuálny single sa urobil tak, že bol to čas inej pesničky a že chalani, ale vlastne z tohto urobme inú pesničku. Odtrhneme túto časť a urobme z toho inú pesničku. No jasne. To sa nehodí za seba, akože to bola nejaká tretia časť nejakej pesničky. Nejaký ten postup není tam úplne dobrý, tak urobme z toho zvlášť pesničku. Tak to bola zvlášť pesnička. Takže vznikajú takéto akcie. Aj sa popíja pri takýchto akciách? Že keď tak máme z kapele abstinentov aj. Jeden zásadný abstinent na primatóre. Ale akože, hej, jasné. Hlavne večer. Akože cez deň nie, ale večer, keď sú tie sessions, tam potom vznikajú samozrejme zaujímavé veci. Keď sme pri tom alkohole, tak ty máš tisícky koncertov asi za sebou, že si taký typ človeka, ktorý má ešte stres pred tým koncertom? Nikdy som ho nemal, pravdu povedať, nemal som ani že trému ani pred prvým koncertom. Vôbec nič. Nikdy. Ja som mal také, že vždycky tak nastavenie, že keď sa teda predvádza alebo niečo také, keď je táto príležitosť, to hovorím, že extrovertný introvert, že v normálnom nejakom čase, že akože, dajte mi všetci svatý pokoj, ale keď sa treba akože byť na pódiu a niečo predvádzať, tak, akože, tak to treba robiť naplno. Tak ideš. Jasne. Prosím ťa, ty si začal spievať tak, že ťa objavili slavici na ulici. A je to jedna z vecí, ale ja som predtým spieval všelijako. Ale ja som tak, som také mestské dieťa, takže chodil som rôzne po meste do gabany, takže vždycky... Do gabany, to znamená, že niektorí diváci nebudú vedieť oblečení. Oblečení, toto konkrétne, ja som to minule videl, že to niekde opakovali. A ja som bol že v babkinom kabáte, klobúku, nejaká šatka, úplne že zloba. No, čo len sen, čo človek na sebe môže obliecť. Čo si našiel, vlastne si dal. Čo človek nájde v šatníku, tak to som dal. A tam vlastne Miška Marinková ma zastavila, že či nejdem zaspievať. A je pravda, že tak si prerazil, nie? Či áno? Nie. Ale videl ma tam môj nejaký, to bol nejaký spolužiak môjho suseda, či čo, a oni už mali kapelu, tak... Tak tam som potom spieval v skupine Gleglo, sa volala skupina, a na skupine a na tom koncerte tejto skupiny ma videli chalani z Pári a im vtedy odišiel spevák a už bolo. Nahradil, no. A už bolo. Takže dobre. Nie, hamba, no. Hamba už je. Tak hamba občas je, samozrejme, ale človek si to niekde nepripúšťa. A tak už keď sme pri tej hambe, tak jaká hamba? Čiže čo? Stále sa ti niekedy niečo, nejaké popa? Zlomené rebra, keď som skočil do ľudí. A nemal hamba, ale... To bolo na pohode, nebolo? Nie, to bolo, že týždeň predtým na Vrbovských vetrách 2013 alebo 14, ja som že skočil do ľudí a už taký veselý. A neuvedomil som, že tam väčšinou dievčance, teda už tam v strede tak boli. A oni tak stiahli ruky a to je dvojmetrová výška. Ty padneš na betón, tak to je neviem, že...
Tak dospieval som koncert, potom som už zachrnka všetko, zlomené rebra. O týždeň na to bola pohoda. A to som stále ešte nevedal, som ešte stále nebol na rengene medzi tým, že pohoda, ne? Že, najväčšia bolesť na svete. Rebra bola extrémne. To je, že dýchať s tým nevieš. No. Si, to je, že, a to ty dýchanie potrebuješ podľa mňa troška pri tom speve, že? Ty vole. Tak poprvé besničku. Ale tak dostaneš adrenalín od ľudí a tam tie 80 tisíc ľudí. Jasné. A dostaneš tak ešte adrenalín a ty nejak to zvládneš, ale tak bolo to, že dosť bolesť. Ale je to pravda podľa mňa, že keď si hociak zničený, ale keď vidíš na to pódium a vidíš tú energiu a tých ľudí, že podľa mňa sa niečo v tebe. Je to veľká droga, je to veľká. No. Hej. Si na tom závislý? O, vieš, každý, kto to tak niekto v lepšom ochutnal, sa mi zdá, že je na tom závislý. Bohužiaľ, niektorí nevedia v dobrý čas skončiť, ale tak uvidíme. Ktorý? Ako, nájde sa pár jedincov, nebudeme menovať konkrétne. Tak, lebo ty, vy ako kapela aj ty akože zažívate to, že ľudia spievajú vaše pesničky. No, ja som nahral CDčko, ale moje pesničky nikto nikdy nespieval, takže mňa to nebavilo na tom pódiu. Ale keď to spievajú, to musí byť brutál. No ale tak to si musíš od môžem povedať? V kľúču sa všetko hovorí, jasné. A to je, že od najmenších, jasné, že tam chodilo 5 ľudí na koncert, proste od v 98. To sa tak akože deje, ale to si musíš postupne, určite, to sa nabalí. A kto má tu nejakú výdrž, tak niekedy prídu tie odmeny. Jasné. Možno ne, ale akože nám našťastie zatiaľ došli odmeny v tomto. Kde sa ti najlepšie hraje? Ako myslím, východ, stred alebo západ? To je rôzne, lebo máme bratislavský samozrejme vychované na najlepšie publikum, ale samozrejme tie Košice sú čarovné a Trenčín je super, Žilina, Bystrica, hocičo, v Prahe sme mali teraz posledné koncerty, že úplne najlepšie, lebo tam sú pozbieranci z celého Slovenska a vlastne len žijú v Prahe. No, vlastne. Nejaké najbizarnejšie miesto, kde si koncertoval? Vo väznici. Ja som sa tak a to tešil, že to povieš. Vo väznici. Ja som tam mal vystúpenie a mal som vystúpenie pre ľudí, ktorí sedia do konca života. Výborné. Celoživotné odsúdení a ja som tam došiel a povedal som, že chlapi, ja viem, aké to je, keď sedíte do konca života. A povedz, čo si tam ty zahral? Pesnička Otec má refrén V hlave mám pocit masového vraha. A ja ich ja na koncertoch vždycky nechávam spievať. No. Akože už to ale mne to príde tak vtipné. Ja to rozprávam všade, ale je to podľa mňa strašne vtipné. A potom hlavne, keď ešte oznámiš všetky pesničky, tak postupne, že pesnička prvá sa bola Doma dobre. Ďalšia bola Celé tie roky. To si nejak vyberal priamo tam playlist? Nie, ale my máme taký univerzálny playlist, ktorý väčšinou hrávame. A to boli do toho playlistu, že nezdržíš sa smiechu, proste. A prísam si vo vážnej situácii. A jak to brali tí ľudia? A tak zrehotali sa niektorí, ale takže, neviem, ale tak oni to majú za odmenu, vieš, to je, že ty si tam celý čas a oni za odmenu majú to, že môžu vôbec, že sa s niekým stýkať, lebo oni sú vlastne zavretí na celách. No. Neviem, nech to je presne, ale si nám to tak vysvetlili. A že ten refrén spievali? Hej. Video není, čo? Video, nemohlo sa, však to ani telefón, tam si odovzdával, však, neviem, telefón, kľúče, všetko si odovzdával, že už si nás tu nechajú, už vybavené, hotovo. Ale mali to nejak bezbariérové. To je super. Mali bezbariérové, ale takí tí bachary ma viezli prvé po schodoch. Nebol to, ty si bol v Bystrici tiež? Leopoldov. A Leopoldové, okej. Okay. No. Bystrica je iné vec. A mňa tam niesli po schodoch tí bachary a ja skoro som im d***ol a hovorím, že ten druhý hovorí, že boha, čo sme nezobrali do výťahu? Oni to srandujete. Vy tu máte výťah a ťaháte ma po schodoch, že nevedia, či funguje, hovorím, že prvé to skúsme. Prvé to skúsme. Ale no, tam musí byť asi veci staršie už, takže to je nejaká pevnosť, ne, že to je, okay, to mi inštaluje ten výťah. Že by si sa zasekli ale na výťahu. Ale s ním, bolo to najpríjemné, okay. ale išlo to. Nákladný alebo taký? Taký nákladný, unesol ma. Dal som sa do línie. Dobre. Takže toto bol taký najbizarnejší zážitok, hej? Určite ešte niekde sme, počkaj, ešte čo sme niekde hrali? To hovorím, toto je naprvo, čo mi napadne, to je, že, ale tak my sme šalíde už hrali. Berete takže firemky? Jasne, firemky je normálna vec. To je, že v zásade z koncertov normálnych človek až tak nevyžije, keď to chceme poriadne, tak je to buď show alebo biznis. Keď to chceme ako biznis, tak to je menšia show, neberie si vlastne svetlo vlastného zvukára a tak ďalej. A keď to chceme show, tak
Tie lísky nemôžu dlho stať, aby ľudia až tak došli. Ne? Takže že firiamky sú v podstate veci, ktoré sú super, lebo nám sa to väčšinou zmení. Ako to väčšina majú, takže otravné, ale beriem to pre peniaze. U nás to je, že dobre, lebo u nás sa to väčšina tých ľudí to pozná, tie pesničky, takže sa to zmení normálne na koncert, vieš, čo je skvelé. A väčšinou tí ľudia hlasujú za kapely, ktoré chcú na firmka, keď sú také väčšie firmy, takže väčšina ľudí to pozná potom tým pádom, takže pre nás je to fajn. Takže vlastne dojdeš tam a jaký by si bol na koncerte. Kvázi máš normálny koncert, že odohral si v Starz auditoriu koncert a o dva týždňa to tam hraš firmku pre, ja neviem, nemusím menovať firmu, ale to je jedno. Jasné. Že a kvázi je to nejaká časť ľudí je tam tá istá, ale proste len sa to volá firmka, ale za to reálne dostane zaplatené. Lepšie. Je to podobné. Bratislavský koncert už máme tak nastavené, že už je to, že už to je väčšie zarábať. Ale to ma nejaké nenapadlo. Vidíš, že vlastne vy chodíte na firmky asi radi tým pádom, lebo ja keď dojem na firmku, tak... No, jasné. A tak tam si ma aj musia zvyknúť na tieto že stand-upy a tak. To je vec dlhodobej práce, že kapely a spevákov máš na firmkách 20 rokov, 30 rokov, že sa to deje. Stand-up máš koľko? 5, 7 rokov? Alebo, no. že dojde im niekto iba niečo smiešné vyprávať. Väčšinou predtým tam bol moderátor, ktorý akože ich zabavil, urobil tombolu a vybavené. A teraz tam je niekto, na čo sa musia sústrediť a asi by sa mali aj nejak zabaviť. No oni sa musia na to sústrediť, lebo keď ten človek nie je na to nejak fokusovaný, tak je to vybavené, vieš, keď ťa nepočúva. Je. Takže to je na hovno. Ale nemáš tak, že svoje sety nejaké staré, iba recykluješ kvázie, že nemusíš niečo vymýšľať, jak na vystúpenie? Alebo presne, jak si povedal, že ja keď tam dojdem, tak väčšinou rozprávam také, že overené staré sety. Okay. A sú aj ľudia, vieš, že to poznajú a povedia, tak to je super. Ne. Ale stalo sa aj také, že zloba, že normálne oni jedli. Vieš, že zadu jedli, stáli, kamaráde. Nebolo tak zle, lebo vlastne ty to nemáš komu hovoriť. Vieš. Keby aspoň dva, tri stali vpred teba, že akože niekomu si vyberieš jedno človeka. Presne, stačí ti jeden, na ňom sa zahľadíš a rozprávaš mu, to vidíš reakcie, ale... My sa postavili, tam jedli a že ty, koľko som sa potil. Keby tam neboli schody na pódium, idem preč. To som ešte sporochel aj videl. Dávno sme to zažili, prosím, dať jedlo v čase kapely, čo to je za... To je hrozné. Je to kapely, je to poniženie, ale pre to vystupujúceho, povedzme. Pre tých ľudí, no tak jem a niekde v pozadí mi niekto niečo vypráva, alebo... Taká neúcta voči tomu, ktorý tam prišiel. Dramaturgové firmy, jak zamyslíte sa. Ale už sa to podľa mňa vylepšuje. Už je to, že jedlo je toto a potom je niekedy o 8, 9, 10 je buď kapela a predtým je to nejaký stand-up alebo niečo. Keď koncertuješ, tak pred koncertom ty si dávaš aj nejaké také, že hlasové cvičky? Nie, to som málo kedy robil. Ja viem, že by som to mal a postupom veku by sa to malo diať a pýtam, jak fajčím, koľko fajčím, tak by sa to malo diať, ale zatiaľ som to musel zaklúpať, nikdy nejak nepotreboval ani. Kalciovka samozrejme bola niekedy, keď mi odišiel ráno hlas, tak normálne, že ráno som išiel na kalciovú infúzku a tak, ale akože... To nabehne hneď ten hlas. No. Ale no, kalciový... Takže nejodluješ pred koncertom, no? Jo, ne. Nejdeme sa. Takže fajčenie, veľa fajčíš? Dosť, no. Až paradoxne. Ale tak možno to... Postupom, že si ten hlas na to zvykol, že tak má fungovať. Že možno vďaka tomu, ne? Hej, že sa udržiava. A ty máš taký hlas? Mám, no. Tak ale, no ako, veľmi som si všimol, že keď som minule počul z Jarko prvého albumu rozdiel tých 20 rokov, je to strašný rozdiel. Tak aj vďaka. Vďaka cigaretám. Ó, cigareta moja, ďakujem ti v tento deň. Samozrejme, strandujeme, ale tak jasné, to nejaký tvoj zlozvyk, ale... Hey, no. Aj sa si snažíš nejak, že bojovať, že chcel by si prestať? Chvíľu som to mal, ale potom som si povedal, že to nemá význam. to fakt nemá význam. Koľko si najviac vydržal bez cigarety? Dva dni. Dva dni? Aha. To nejde najmenej. No. To si mal chrípku 40 teploty? Ne. No, ja mám vždycky tie januárové predsavzatia. Takže... Si ten typ? Ja som sa pred 20 rokmi dal, že vždycky 2 mesiace nepiem a to dodržiavam. A potom som chcel akože pridávať ešte niečo vždycky, že tak ja mám nefajčenie. A to som tak 2 dní mi to tam vydržalo. A myslím, že ja, asi 10 som si vymyslel tých vecí a postupne som si očkartával, že čo som už tak porušil, ale to nepíte mi vždy, vyleze až do 7. marca. On vždycky, to je super. No. Alebo to mám po Bramškovi, Obusovi, on vtedy vymyslel, keď ešte pil,
Tak mal vždycky február, že to nepije, to má, lebo to je najkračší mesiac. Ale tento mesiac to nevychádza, tento má 29 dní. A je stále najkračší. Ostatné má 30-31, je také najkračší. A keď už tak, ja som si pridal, že január, lebo však to je akože hotové nového roka, že akože, aj tak sa nič nedieje väčšina januári, februári, ono sa všetko začne diať až tak marci. Marec, no, sa to rozbieha. Takže... No aj tak dva dní vidíš. No, jasné. To je dosť. No. Ja to som už tak mamičkým dým vdychoval. A potom naraz štyri išli. No a potom točaky hlavové, všetko bolo. No tak ale každý má nejaký zlozvyk. Jasné. Tak akože... Je niečo, čo by si na sebe zmenil? Čo ja viem, už som si tak, postupne som si, že zvykol som si, že taký, aký som a že proste, asi hej, ale prestal som na to rozmýšľať, že ježiš, toto je, mám, ušný lalok mám moc veľký, bo si takúto hovadí, ne, proste načo, však to som ja, tak akože, tak buď ma zeberieš také, aké som, alebo ne. No ja som si teraz pozeral tie plastiky genitálii, ježiš, lebo začína mi ovisieť vajcia, mm-hmm. A... Kedy ich mám aspoň položiť, vieš. To je veľká pravda, ale pri presadaní to robí strašný problém. No. Keď ich zabudneš vo vani a ty už si v obývačke. A keď si do neho, do blatíka. To je keď... rapkač potom. Au! A čo ja, že za teba ma to zabolelo, ty vole. Keď sme pri tej vani, no. Ty si nejakom rozhovore hovoril. Vaňár nebo sprchár. Ty si vaňový typ. Ja som vaňár, no jasné. Akože nomej, že každý deň vaňa? Tak deň a pol, zhruba, že jeden deň ráno a druhý deň večer, by tak nejak vydržil. To je veľa vody minie. Aj tam dlho ležíš? No, ja som taký, že keď tak už som naložený vo vani, takže hodinu aj tam zaspím občas a tak, jasné. Ale nefenuješ sa tam? Fen, a neviem, či som v živote niekedy použil. Fakt. Hreben tak asi trikrát a fen... Neviem, keď som bol mladý a pekný, možno raz, ale to, ja som nefénoval nikdy. Vlastne. Ja len tak akože zo strany, lebo vo vani, keby si no, ten vieš, že to by bol prúser. To by bol prúser. Čo robíš inak ty, akože rád nejaké také hobby, mimo toho, keď spievaš? Kedy som veľa hraval petang, prúser... Petang je... Také tie gule, jak boča. Pozičkári hrajú boču. Boči hrajú veľa, no. A je to v podstate podobné, len... Kvázi by oni by mali v podstate hrať petang, lebo petang je, že nohy spolu. Povedz pravidla, chcem vedieť. A boča, neviem, či sa nehrá s rozbehom, alebo normálne. Oni vlastne klamú. No. No lebo niektorí vozičkári hrajú tak boču, že oni sú úplne od krku nič. Hej, či to oni iba tak nastavujú takú Taký ten mostíček, alebo čo to je, a akože je to skvelé, že vedia sa nejak aktivizovať. Je to super, je to skvelé. Akože neviem, či by som išiel na súťaž pozerať, ale ako je to super. Na pozeranie je to asi nuda, ale ja som bol na majstrovstve sveta. Ja som bol, že v roku 2004 sme vyhrali majstrovstvo Slovenska a išli sme na majstrovstvo sveta a prosím ťa, Grenoble, športová hala cyklistická, 10,5 tisíca ľudí normálne, že vypredaná športová hala. Na semifinále a finále. Francúzska celoštátna televízia to prenašala a tak. Takže, a jak si dopadol? My sme dopadli výborne vtedy ten rok, aj muži, aj ženy. Muži porazili Rusov a ženy Maďarky. Ostatné všetko prehrali. So Seychellami sme prehrali, s Komorskými ostrovmi, so všetkými sme prehrali, ale Rusov sme porazili, to bolo dôležité. Dôležité, vybavené. Ale že to sme sa vtedy veľmi začínali. My sme v 2002 tak nejak začínali a prvé také kroky sme k tomu tak robili. A ešte aj teraz si zahraješ? Veľmi málo, lebo ono to väčšinou tie soboty sú turné. A to rozumiem. A piatok je ťažký. A piatok je ťažký a sobotu ráno máš dojsť na odevať. Kedy si to zvláda, že piatok akože rozmontovaný buď z koncertov, z nejakej akcie a sobotu ráno ešte do obeda stihneš tak do poobeda ešte tak nejak prežuruješ. Ale tak postupom času už... No, ten vek to robí. Vek. Druhá vec horšia je, že keď aj v piatok nič není a v sobotu ráno tam dojdeš, tak väčšinou ten koncert potom má sobotu, kde o štvrtej aj niekde postupíš a potom spoluhráčom povieš, že sorry, ale ja musím ísť na koncert, vy musíte dohrávať dva ja alebo jeden. Čiže to je, že... to už sa mi to stalo asi dvakrát, takže odtedy to už neviem. A ešte nejaké máš niečo mimo hudby? Čo, ja som odpadol z toho, kde si mi v jednom rozhovore povedal, že... Jak sa volá ten typek? Ten smajlik. Starý. Ten Maďar.
Je ten, jasné. No. Jak sa volá? Hyde Pen Herald. Áno, to je taký, neviem, či ľudia vedia. Viete, ktorý to je? To je taký ten... Keby sa dalo, potom to tu strihneme a ukážeme. To je taký ten bielobradatý... Hey, on je Maďar, ne? Maďar, áno. A ty si vlastne bol u ňoho... On mal nejaká kamoška, že idem, poď, do nás zavezie, alebo doma zavezie do Budapešti na debatu s Heroldom Hyde Pen. A Budapešť som dlho nebol, tak som sadol do auta. Štyria sme sa zobrali, jediný človek neznajúc jediného slova v maďarskom jazyku. Sme si odsledovali len čumejúc na Hyde Pen Herolda, jak komunikuje. Bolo kvôli tomu, ako sa tvári pri a bolo tam veľa ľudí inak, to ma zaujímalo. A dosť. Fakt? No, a to s ním bolo normálne, že diskusia. Netušíme, o čom bolo. A si sa zasmial sem tam? Tvárili sme sa, že akože rozumieme. Že... Ale tak ty máš v obľúbe takéto najzvyčajné veci, ne? Rôzne, no jasné. To je také, že bizarné veci rád navštevujem. A od jak živa si bol taký, že mal si rád taký... Že... Mal som to vždycky rád, že vystupovať z nejakej svojej komfortnej zóny a vlastne zasmiať sa na absurdnosti situácie. Tak bol si na Maduare. Bol som normálne, áno. To je jedna veľká story. My všeobecne máme takéto rôzne story, že krste pada drapáka a proste, ale... Potom sme išli na bzum brekekeke do... Ja neviem, ak sa volia do Cortina. Cortina sme išli, že niekde na Kysuce. Že vyslovene na jar... Počkajte, normálne ste sa zobrali a... Na jarmok na Kysuciach sme sa zobrali normálne vlakom a proste normálne, že na bzum brekekeke, ktorý hrali o 4. po obede, lebo tam to zdalo ako dobrý nápad. A vyslovene ste išli kvôli tomu? Áno. Wow. A potom sme skončili v Žiline na metalovom koncerte. A čo by si odporúčil ľuďom z takýchto kapiel, že čo tebe sa najviac páčilo, že takých absurdných? Giska je skvelá. Počkaj, Giska tu sedela. Giska je skvelá. Kamarada, ona je dobrá. Giska je skvelá. No. Naozaj. Ona má toho svoje pána manžela alebo niečo, on je púšťa tie spotky, ona to spieva. Uh-huh. A pri tých dôchodcov, na, akože ja som rád navštevovač, to má polovičku, sme radi navštevovači takýchto kvázi poklesný žánr, alebo to nazvať, ale proste niečo ti vie, aj keď ti to hudobne nič nehovorí, tá show ti vie, proste normálne ťa potešie, ako napríklad Giska bola. Ale ona to má podľa mňa ona je naozaj zvládnuté. Skvelá. Naozaj, zvládnuté to má skvelá. Ja som ju tu málo, akože je to bolo pre mňa šikovná. No a čo ja viem, no niektorí ti je fakt, že tak akože trápne. Akože, také to zdieľané trápno, chápeš? Nemusíme menovať, to je jedno, že... Ale... Jasné, že netreba menovať, ale pozrel si to, zažil si to. A... Ja som bol naposledy na 90 show v športovej hale Pasienky, tam bolo 3000 ľudí, ale má aj tu Unlimited, všetko tam bolo, Labuš, Coco Jumbo, všetko bolo. Ale Coco Jumbo by som si dal. Ten bol než dobrý, ten že? Bol minister prezident. Ja, Coco Jumbo. Tam bol Jumbo. Reálny prezident? No jasné. Ty vole. Tam bol Headway, tam bolo 10 takýchto interpretov, prosím ťa, normálne, že... A dobrovoľne si išiel. Zaplatil som si 45 eur, či koľko dostal ten lístok. Ja som ochotný minúť na tieto hovadiné peniaze. To je dobré. Jasné. To je dobré. Koľko stopka. Keď som dal na Maduar 12 či 15 eur, tak prečo by som nedal. Ale ich by som si pozrel. Lebo ja som videl ich nejaký počín na internete. Mm-hmm. A... A však fajn, nech si robia. No. Takto sa ťa opýtam, boli tam ľudia? Vtedy na nich? Bolo tam, ale to bolo v Holiči a bolo tam, neviem, asi 100 ľudí, 120 možno. Není zle. Bolo to pred asi 5 alebo 6 rokmi a neviem, ako to je teraz. Lebo vlastne není to moja záležitosť. Ja len rád navštevam tie iné bubliny, no. že aký je dôvod, akože... Prečo a vôbec. Topka. Ale veľmi dobrá záľuba, sa mi to strašne ľúbi. No, akože mám takéto bizarnosti. Potom samozrejme chodiť po krčmách aj 8. kategórie. To som si všimol na tom Instagramu. Ja som si to pozeral a to akože tiež... Že čo najhlbšie dno. Že ísť na to dno. Áno, úplne. Hej. A nájdeš naozaj veľmi zaujímavé. A tam ten alkohol je celkom zaujímavý tiež inak. Potom musíš chvíľu nepiť, lebo taký ten zriedený rum alebo niečo, proste to, no. Ale keď tam človek vidí tých, akože, niektorých... Načierame do rôznych vôd, že pozrieť si a že... A potom si človek možno uvedomí, keď dojde domov, že mu je dobré.
že aké dobré bubliny žije a ja každý deň sa normálne, že keby som sa vedel modliť, tak sa modlím za svoju dobrú bublinku. A máš dobrú bublinku, si spokojný? Ja mám skvelú. Akože, sám si človek vytvorí, sám tým ako pôsobí, tak si ho vytvára, takže je to OK. Je niečo, z čoho máš strach v živote? Strach a peniaze, to som nikdy nemal. Tak počkaj, peniaze si mal, lebo 45 eur si dal na koncert, kde bol mister prezident. Mal som chvíľu, no. A to bol vánočný darček na vedúcu. Aha, takže nemáš strach. Som sa bachol po vačku. Ne, strach, to som málokedy, akože to je, že... Jasne sa bojíš o príbuzných a rôznych ľudí blízkych a tak ďalej, ale takýto nejaký druh strachu, to je jasné, ale také nejaký strach, že čo bude a tak, že to som prestal mať. Posledná otázka. Povedz. Čo ti najviac vadí na Slovákoch a čo máš na nás rád? Ešte zo všeobecňovania. Sme príjemný pohostinný národ. Hobby s vodstvom. tak jasne, všeobecne... Taká malá mešteckosť je trošku, mi vadí. A čo mám rád? A ja mám rád ľudí, lebo proste aj tí, akí sú. A ja viem nájsť čaro aj v tých veciach, čo nemám rád. Po kritictve aj z takých, že sú úplne najhoršie vlastnosti. A ja to viem nájsť, ja si takto krochním v takýchto, že si toto a vypapať si človeka, že v situácii, keď akože hovorí niečo a pritom urobí niečo iné. A ja niekedy až zbytočne veľa vecí viem o ľuďoch. A zistuješ si? Nie, tak mi sa tak dostane. Takže klebetní sme obzvlášť Bratislava. Slováci sú? Negatívo. No. Vieš, všetky akože infošky, nikde sa to posobne nedostane, ale všetci vedia všetko. Všetci vedia všetko, všetkých. To tak je. Je niekto, kto ťa v živote inšpiruje? Dajme tomu, že so spevákov. Ja. Ty sám seba. Je niekto taký, že nejaký že ti vzor? Nemal som nikdy, že nejaký vzor alebo niečo, lebo... Tak ono sa nedá mať pri... Už ja neviem, račkujem, takže neexistoval pred tým račkujúci spevák. Možno existoval. Ale tak dá sa urobiť z nevýhody výhoda, ne? Jasné. To je to poznávacie znamenie. Že ty vieš automaticky, že to je tá kapela. No. A že tá, aj tá dikcia, aj tá račová vada ti obzvlášťuje tú kapelu. A obmedzovalo to niekedy? Že povedal ti niekedy niekto, že ty račkuješ? No nezabrali ma na vašom novú náhradstvo. Teraz si môžu hlavu búchať. To je jedno. Ale že bol si taký, že by sa nechal odradiť? Ani nie. Keď som si za niečo mal ísť, tak to malo byť. Ale niekedy vieš uznať samozrejme, že herec by nemal asi račkovať. A mne je ťažšie rozumieť, čo obecne, že trošku menej otváram tie ústa. Ja polovičku rozhovoru nerozumiem, ale akože zatiaľ to úplne je to pohode, že? Stáš sa tváriť niekedy, vieš, a tak iba povedať, no jasné, vieš. Samozrejme strany. Na mikrofón to je akože sa to dá rozpoznať. Hej. Lásky, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. Ja ďakujem a pozdravím všetkých poslucháčov. Nech sa ti darí a ešte na záver by som si dal s tebou takú hlasovú rozcvičku. Podľa toho. Chcem, aby si ma naučil. No. No ja idem. A ja mám akože úplný, že hluch. Jaj, hlasovú? A ja? No, ty ma musíš naučiť. Čo? Hlasovú rozcvičku nejakú. Nemám žiadnu. Vážne, ale nevieme zajodlovať. Počkaj, my si... No, teraz som ťa ale dostal. Počkaj, no ja musím si na toto počkať. Ale nikdy som mal žiadnu hlasovú rozcvičku. Ja nemám niekoho na telefóne, kto by nám poradil. Také nejaké bolo. Gisko, oňová, nemáme číslo na Gisku. Gisko, myslíš, že dobrá učiteľka? Akože ja by som zdal Maduaru, ale tak... Takže Ale kam to dotiahli. Takže ešte raz tú hlasovú, nech sa naučím a končíme. To bolo normálne, že normálne taký pán nahral, náš gitarista to používal, lebo ten chcel zrazu vedieť, jemu sme raz odobrali mikrofón proste jedného času, roku 2000, lebo nevedel spievať. Tak potom sa naštval a inšpiroval k tomu, že sa normálne takže hlasového nejakého pedagoga nahral na nejaké toto a všetky nám to púšťal a podľa toho sa akože rozospievaval. Naučilo ho to? Ne. Tak nebudem to robiť teda radšej ani, lebo asi ma to nenaučil. Lásky, díky moc, ďakujem ti ešte, že si prišiel a nech máte úspešný album, veľa koncertujete a nech sa to čo najviac predá. Ďakujem, zdravím všetkých poslucháčov a ďakujem. Siasto! Bekimovo horúce kreslo.